Já vás tu vítám u dalšího videa z hry Shack Zen Fidget. Nachádzame sa momentálne na servery S28 a v dnešnom videu by som rád preklikal všetky moje postavy, ktoré mám, čož sú konkrétne v počte číslo 4. Takže začneme S28, môžete vidieť, som tu stále nejaký 43. na to, že idem už 100 touhy od Epic Eventu, tak si myslím, že to je celkom fajn. Tu len rýchlosti do toho odkliknem, nech mi to tu nezavadza. Ukážeme si všetky pevnosti, na jednom účte budem dokonca splachovať, takže ukážeme si pevnosti, minieme houby, čo sú tam na všetkých tých účtoch, sú tam nejaké drobáky, takže bude to taký všeobecnejší let's play zo všetkých postav. Tu budem splachovať zajtra, takže mi môžete písať na fanpage, máte ju v popise videa alebo v komentáre, určite bude to tá nová fanpage, ktorú som musel vlastne založiť, ďaká tomu, že mi... Teda kvôli tomu, že mi zablokovali ten môj starý Facebook. Takže určite sa tam pridajte, ak kto chce byť zajtra vo videu, tak určite mi napíšte tam na tú fanpage. Tu vlastne pôjdeme na Auru 3, takže uvidíme. Ja by som asi najskôr, mrkneme sa, či čo si popadalo, ale asi nie po polnoci. Tu mám stejné epiky, takže to asi nemusím ani pozerať. To sú celkom nové epiky z posledného eventu. Ja tu asi vyklikám len goldy. Nejaké na staty. Skúsime podzemka, neviem koľko som dal levelov od posledného videa. Teda od toho Epic Eventu dáme to do 2300. Bytok dáme do vydrža, možno by sme mohli čosi dať, možno nie, uvidíme. Tu nejakých 16 zub, tak to tam pozbíjame. Pozriem sa ešte, či som tu točil, asi áno. OK, takže tu máme aké, Bažarost by mohol už padnúť si myslím. Tu je drak. Bažarost by mohol padnúť, ale... A keď je to 136, je to najväčší level z tých, čo tu mám asi. Momentálne, ale je to predsa len inťak. Ako dobrý kryt som mu dal, keby som ho ukrytoval. A on mňa nie, tak by mohol padnúť. A je dole, je dole, je dole, je dole, je to tam. Super. Ty vole, ešte mi dal aj kryta. Čo to bol za kryt? Som musel riadnu lupnúť tým posledným. Wow, za 357 tisíc. Aj za nedávaný epic. Lakoma špina. Dobre, tu je určite nejaký veľký level, to je už cez 140. Takže toto bude asi najmenší, si myslím. No hneď si ma privítal, kedy tom, tak počkaj, to sú... Tam sú dvaja varovia, tak ja to narvem. Niečo do síly. Tej nemáme nejaký deficit. Podržím to, nech to tu nešťukám, jak úplný dilino. Goldy sú 3. To je asi menší či väčší level, si myslím. Myslím, že by mal padnúť. Na pár hub. Mu dám aspoň jednoho kryta. Pon jedného, ty vole. Nie, ty mne. No, to si si dal toho poisťovacieho kryta, aby si ma zlúpal. Magor. Myslím, že by sme ho mali dať. Bude krytovať, tak to nám... 32 tisíc, no tak to už nebolo ani fér. Strašne malé údery dávam, netriafám vôbec ten damage. A kritik už vôbec nie. No tak. On dá vždycky aspoň jeden kryt. Není moc dobré. 161 tisíc. 100 tisíc, to si posral ten úder. No jasné. Preži to plsky a umri. Vy ste na nebesiach. Play a game z plus, prosím. 66 tisíc, no tak s takým úderom to bude určite väčší level. 134 dokonca. Som myslel, že ešte tohto dám aspoň, ty brďa. Mal som tam nejaké dve šance na ňom. Dávaj normálne údery, ty brďa, veď si mák. Musíš dávať minimálne, no jo, už tam blúpol ten kryt. Umri, prosím ťa. Kriste, pane dole, jo. Zase bez epiku, to je škoda. Tu je čo? To už je... Trošku vysoký level, si myslím, to je asi... Neviem už koľko, možno už nejaká 140-ka. To si máte levely pamätať, toto je o 2 levely viac, takže to by sme ešte mohli... skúsiť... nejakú výdrž. Tak, tak, tak. Dali sme aspoň dve podzemka. To skúsim, kokatko, no to je 140, ja si myslím. Tak.
posledné dva pokusy na tohto draka temnot. Pojď ty chlípne hovado. No tak nič. Konáhle nám dá bar krita, tak to je úplně v prde. Tak to je konec schôdze, jako je teraz. OK. Zkusím možno ještě někoho v aréne. Úpa lúpové. To bylo 98. Demon si trúfne iba na menší level. OK. Dobre, presuneme sa na V3-ku. Tu chystám, tu som sa prepadol strašne, pretože tu idem strašne dlho z toho touhy. Ale podzemiek tu mám strašne málo na 132 level, mám len 76 podzemiek, takže plánujem určite nejaký veľký špeciál z tohto sveta. Nejaké dobré načasovanie si dám, dneska si tu spláchneme. Plus asi skúsim tých 9 hub niekde buchnúť. Počka, tu som vlastne chcel ukázať pevnosť, tu je taká divoká pevnosť. Tak nejak si tu stávam pomaly. Tu obranu ani nedávam, pretože stejne mašice by ma rozbili. Takže tak nejak pomaly si stávam. Najviac stávam na TS20, pretože to bola úplne prvá pevnosť. Takže to len tak, aby ste videli. Rozmýšľam, čo tam hodím. Ja by som tam hodil toto najradšej. Že to bolo z vecka. Že mu vrátim ten paškament, čo mi dal z vecka, aby mi dal nový. Tak počkaj, to skúsim. To je nejaká nová metóda. Tak poď. Uaaaa! Jo, mi to vrátil! Haha! Nová metóda, teraz to bude na 300. Hoši, učte sa, takto sa to robí. Takto sa splachuje. Hodíte sračku na všechno a splachne vám to isté na 300. Učte sa, nebudem tu večne. Nie, to bola náhoda určite. No, mám tu nejakých 800 000 goldov, ty brdo. Mal som tu asi nejakých 15 zub, ale nejak som hľadal elíky a popri tom mi padol aj okrydlený za goldy, tak to bola celkom lakerina. Myslím, že tu nejak vyklikám tie staty, to bude asi chvíľku trvať. Chvíľku. Klikám asi všeobecne nejaké všetky staty. Aby sa nepovedal, to dám do 1 600 000. Tak. Klikám aj tieto bočné, aspoň za 100 goldov na stat. Poď! Dobre. Nestačí, netreba to zase preháňať. Mám nejaké šťastie, aspoň nejakých 25% by to možno mohlo ísť. Nemožno, ale isto. Dáme si presne na 25%, jak sa bude dať. Tak, máme presne a zbytok dáme do obratky. OK. Tu máme bossa 170, to nie je dobré. Tento by ale už mal padnúť, si myslím. 164, hahaha. Je to tam, škoda, že bez epiku. No tu je inťak, ty bude už. Tento šmoula by mal tiež ešte padnúť. Hahaha. Prečo nedávajú epiky aspoň, ty brdo, keď tu som tak špatne na tom. Počka, tento posledný kľúč. No nechcem preklikávať, ty bude už tie hovny. Koľkátka, 168. To by som mohol dať, si myslím ešte. Brickrit. Brickrit. Aj dole. Ma nemôže zabiť, to nemôže prežiť. Epic! Nie! Ale dole, super. Ja som vedel, že tu tie podzemka musia padnúť aj na tak malú hub, pretože som ich tu fakt dlho nerobil. Ďalší bubák. 166, len to bolo 168, tak to musím dať. Na jednu houbu, plne v pohode. Teraz padne Kill of Matic alebo dračí ohňa. A padne zbran na šťastie, dívajte na to. Padlo hovno, vylako mi svetový server nejaký. Super. A tak, ešte nám ostáva 20 podzemiek. Bude asi, toto už je moc, asi boss, no. Na 6 hub dať bossa. Moment. Budem musieť nejako vytryhardiť. Ale ja ho osrať. Dám to asi na nejakých 600... Pade plus dám výdrž. Nejaký kritik. Keby sme ho dali na tých 6 zub, tak by som bol spokojný. Poď. Dilino! Uj, do polky. Druhý Dilino! Zase do polky. HP mám aj dosť, ty brdo. Asi mám slabú zbraň. Posledná bohatina, háňam! Kristova noho nie. Nevadí.
To si necháme asi do toho špeciálneho videa. Rád by som to nejako vystihol na Epic Event, aby som mohol preklikať úplne všetko, urobiť nejaký veľký špeciál. Určite niečo také bude. Takže tu nejak... Tu sa mi stáva drevo na 9, plus tu mám asi 8, 9, 7, 8, 8. No to je nejako v pohode. Ježiši Kristi, tie upgrady sú tak slabé. Takže splachli sme Epic, dali sme nejaké podzemka, to je super. To je takzvaný Nitusovský let's play dneska, pretože nemám ani moc času na to ísť kúpiť niekde hobby. Ja nemám ani niekde taký účet, kde by som vlastne toho mohol nejako vyhoubovať. Okrem tej V3, ale to si chcem fakt, uvidíte, nechcem prezrádzať. Tu sme vlastne na tej S20, tu asi podzemko nepadne, pretože tam mám samých silákov už a skúšam to aj free. Tu máme pevnosť celkom fajn. Tu sa nám stáva kamen na 10, drevo už máme. Máme nejaké 9, 8, 10. 4 dny, ty brde. Som zblázni. Tu vôbec nemám železo, ty kokos. Váleže vôbec, preto nemám ani tie upgrady. No, počkaj, tu vlastne budeme kedy splachovať, toto to tiež už blíži. Vidíte aspoň k čomu mne osobne je vylepšovať pokladnicu a to narvať tam všetky frielíky, aby som mal zásoby. Takže, ale myslím si, že tu asi nejaké podzemko, to je kolkatka. 150 to noc. Mám tiež dosť goldov, tak ja to tu nejako by toto. Tu nemám okrídlený, takže to je asi ten môj najväčší problém. Narvem to nejako do síly. Dobre. Oj. Čo do výdrže. Teoreticky jedno by sme možno. Mohli dať, ale pochybujem na to, je toto. To je nejvyšší level, čo to je. Ja že už umre konečne ten debil. Skúšam na free pokusy a vždycky mu tak málo ostáva. Teraz to málo zrovna nebolo. To je bratka, ty brďo. By som mal dať jak nič. Dobrý kryt, ty brá. No jo, vyhnutie. A neumretie, klasika proste. Ja tu proste potrebujem krydlen. Takže to bude asi z tejto postavy všetko. Plus presunul som sa na poslednú, na fanúšikovskú postavu. Tu máme nejaké 3 voľné miesta, takže mi skúste nejako napísať. A tu vlastne z tohto sveta, počka, tu mi to zase bliká, všade to bliká v tejto hre, ty brňa. Dám kamen na peťku, ty brňa, musím dať asi tak. Tu som sa vlastne už díval, tu som už aj menil nejaké veci, tu by možno nejaké podzemka mohli padnúť. Najskôr ukážem asi všetky postavy, čo tu s nami sú, nech majú hoši radosť. Takže nejako to všeobecne v rýchlosti preklikám. Chalani už majú aj väčší level ako ja. Lebo ja to niekedy nestíham odklikať a za celý deň vôbec nič. Takže niektorí prišli už aj s väčším levelom, takže ukážeme takto všetkých postavy. Nech majú radosť, kto tu hrá všetko. Že boli vo videu, mama, bol som vo videu. Hypo. Variox. Väčšina je tu barov. To je celkom sranda. Vidím toho koňa, ty brdo, tak bych ťa preplejsknul. Niektorí tu nemajú ani zvieratá. Pepa, fans. Takže to máme tak. Ešte by tu malo byť asi, ešte ko... Ešte demonko jenej, na záver. OK. Ešte to by sme mali. Ja by som asi trénoval tú výdrž. Tu máme nejakých 11 zub. Bude krásnych 15 minút video. Nitusovské, plná krása. Teda vôbec neviem ani čo by sme mali dať. Tohto určite. Ten je dole. Bez epiku. Lol 38. To je 38, 42. Kúpeňo. To je 40-ka. Čo majú toľko životov? To je 38, takže tu musím ísť. Gól! 38 na všechno, to sa mi asi nebude ani hodiť, aba.
jsem se zlakl. By nám mohlo celkom pomoct. Toch to musím dodělat, to mi nehovor. Kdyby Vár nedal, inťák. Celkom dost mi bere, protože jsem Vár, ty bere. To robí tam. Pojď! Je dole! To je dole a ta titla jedna, super. No, to už je moc. To už je nad rámec našich možností. To asi. Toho nedám, to bude. Tak to nebude dávat logiku, ale já ho nedám, protože mám stejně viac síly a i viac vytrvalosti, ale prostě je o dva levely, no. Proto nemám rád Varou prostě. Var je dobrý, tak 250 možná. Kdyby som takto mal takýto pomer obratka proti Varovi, tak ho zlupem, ty brďo, že po něm neostane ani šedivý chlop, ty brďo. Zgegni! Ne, prostě. Nope. OK. Takže to by bylo všetko z dnešného videa. Bylo to taký mix všetkého, čo tu mám. Takže tu sa bude zajtra splachovať, tak nezabudnite mi písať na fanpage do správy. Kto by sa chcel pridať, tak rovno tam vlastne mi do správy napíšte údaje a pokyny veškeré. No ak sa mi video páčilo, určite nezabudnite zanechať like, napísať nejaký komentár. Ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.